Dobre pobedie, vážení poslucháči, vítajte v dnešnom špeciálnom podcaste Investori, špeciálnej edícii, pretože dneska sa budeme rozprávať o spájaní prítomnosti s históriou a našim cieľom je sa trošku pozrieť a inšpirovať sa, čo sa v minulosti dialo v ekonomike, v európskej ekonomike a takisto aj v lokálnej, v tých časoch prvej Československej republiky. A pozrieť sa na to, ako Európa vie nájsť inšpiráciu v minulosti na tú križovatku, v ktorej sa momentálne nachádza. Križovatku, ktorá v podstate v tých svetových tlakoch a geopolitických pohyboch voči Číne alebo teda Spojeným štátom americkým hľadá nejaké vyváženie a na tento prvý a špeciálny podcast, ktorý bude mať aj ďalšie série a pôjdeme tam potom viacej do detailu, sme si pozvali Juraja Babiaka, alias Juraja Jelena, z veľmi známeho podcastu alebo série podcastov Tak bolo. A Juraj je učiteľ, vysokoškolský pedagóg, ktorý sa zaoberá práve históriou a zaoberá sa v podstate rôznymi dynamikami a vysvetľuje ich či už študentom, ale aj všeobecnej verejnosti tak, aby pochopili, že tá história v tej ľudskej natúre sa neustále opakuje. A to bude aj leitmotív tejto série podcastov Investori. Ja by som na úvod teda asi možno poprosil sa trošku širšie predstaviť našim poslucháčom alebo našim fanúšikom, nazvime to takto, a tvojim fanúšikom. Trošku možno aj vysvetlil, že prečo vlastne si priniesol do tohto éteru podcast Tak bolo a čo je tvoja motivácia. No, ďakujem pekne za pozvanie. Dobrý deň všetkým. Veľmi pekne si to povedal, že prečo som to doniesol do éteru. Samozrejme, nie som sám, sme traja a mám dve kolegyne veľmi šarmantné a sám by som to teda nedal. A pôvodná motivácia bola ešte niekedy za covidu, akože nejakým spôsobom šíriť alebo možno nájsť nejaký alternatívny zdroj výučby, hej, ale neskôr sa z toho vlastne vyplynulo niečo opačné, že na to, že tá mladá generácia až tak veľmi v tom čase podcasty nepočúvala, takže sme to začali robiť len tak pre zábavu. Je to postavené vlastne na príbehoch a na dialogu o nejakej ďalšej téme. No a ten príbeh je tá pridaná hodnota, takže preto sa to stalo celkom populárne. Sme vlastne pod produkčným domom ZAPO a fičíme už teda 5 rokov. Takže ako nemám nejakú konkrétnu tému, že veľmi dobre si to povedal, že vlastne snažím sa nejak tak zjednodušovať veci. Tak, no. A baví ťa to? Neuveriteľne na to baví, pretože vždy sa dozviem niečo nové, prídem nejaké nové osobnosti fascinujúcej a vlastne čo viacej si želať, že rozprávaš niekomu, kto ťa občas aj počúva a nezaspí pri tebe, tak je to fajn. No. Ale teda okrem tých študentov, lebo tí to robia, lebo musia, vieš, ale títo ľudia si ťa zapnú preto, lebo chcú. No. No ja musím povedať, že celkovo v tej našej spoločnosti je trochu podceňovaná tá história. Hej. Neviem, či to vzniká na základných a stredných školách. Ja dúfam, že už v dnešnej dobe nie je. Minimálne v minulosti to tak bolo. Ale ako tá história je obrovská studnica, nielen inšpirácie, ale aj pochopenia rôznych dynamík, lebo ľudia sa na konci dňa nemenia. A tu aj prirodzene možno premostím, že dneska naozaj žijeme vo veľmi dynamických časoch. Hej. A to som povedal, myslím, že celkom diplomaticky. Pričom Európa ako taká je miestami, jak spieva Elton John Candle in the Wind, hej? Že sa tak hýbe spolu s tými všetkými dynamikami, ktoré sú medzi tými veľmocami dejú a je to paradox, pretože pred 200 rokmi alebo ešte aj v stredoveku bola Európa v podstate celosvetové centrum, hej, v technológii, vzdelanosti, organizácie spoločnosti a dial sa tu veľmi rozvinutý obchod, hej, na východ, na sever, na západ, hej, a každopádne Európania boli tí, ktorí precestovali celý svet a poobjavovali všetky kontinenty svojím spôsobom, hej, priamo a nepriamo. Ale v neposlednom rade, hlavne v tej takej nedávnejšej histórii, tu boli obrovské spoločnosti, ktoré vlastne dominovali svetu, hej. A dneska je to v podstate naopak, hej. Drvivá väčšina tých už triliónových firiem je v Amerike a Európa zaostáva. Európske firmy sa ťažšie presadzujú mimo tohto kontinentu. No a ja by som možno sa chcel
viacej dostať do tej témy z tvojej strany, z tej historické, že prečo to tak bolo, že čo vlastne sa dialo v Európe, hej, v 17. storočí, v 18. storočí, 19. storočí, čo sa týka ekonomiky a aká bola vlastne úloha tých konglomerátov, ktoré v dnešnom vyjadrení a po očistení inflácie možno boli väčšie spoločnosti ako tie dnešné. Hej, ono sa to dosť ťažko porovnáva, lebo vieš, keď má niekto monopol na obchod od Kapského mesta po Ohňovú zem, tak... Je to fajn, hej. To sa trošku inakšie rieši a samozrejme, že veľmi ťažko sa to prepočítava. Teda peniaze sa dajú prepočítať a určite by si mal pravdu, že to boli niektoré tie spoločnosti väčšie ako dnes, ale ťažko sa to porovnáva. Mm-hmm. Ale veľmi dobre si povedal, že teda 17., 18. a najmä 19. storočie, pretože keby sme porovnávali nejaký podiel Európy na, dajme tomu, svetovej výrobe, povedzme do roku 1800, tak tá Čína tam bola. Hej, tá dynastia Ming, to obdobie povedzme stredoveku a raného novoveku, akože povedal by som, že väčšia časť by bola čínska, respektíve Európa by, nehovorím o kultúrne, a nehovorím o myšlienkovo a nehovorím ani o nejakých inováciách, aj keď tam by sa tiež dalo povedať, tak tá Čína tam bola proste silná. Takže my by sme, keby sme sa pozerali na to globále z hľadiska nejakých akože 2000 rokov vývoja, tak my sme naozaj, alebo Európa prišla na scénu naozaj v tom 18. respektíve 19. storočí. Čiže keď niekto povie, že to, niekto by to mohol povedať, že to je anomália, ja netvrdím. Ani v žiadnom prípade by som to nepovedal, že to tak je, ale z čínskeho hľadiska by to mohlo byť tak, hej? Keby sme pozerali na ich pohľad, pretože my sme vlastne vždy ovplyvnení tým europoidným pohľadom a vždy sa budeme na to pozerať, že Európa je na našom atlase vždy v strede, vieš, strede, a vlastne nepozeráme, Amerika je tam niekde za rohom, z Ázie je tam niekde za rohom, proste máš ju v strede vždy, vieš, ako ten europoidný pohľad sa už prenáša do tohto. No ale aby som ti odpovedal, samozrejme, môžu za to hlavne naštartovanie tých koloniálnych ríš. Tak to znamená, že či už to boli Portugálci, Španieli, tí ten proces začali, ale úplne nevyužili, ale potom prišli Holanďania, Angličania a tí ten proces naozaj, dá sa povedať, dokončili a urobili to dobre. Proste začali obchodovať, začali dovážať a využívali tie inovácie stále viacej na to, aby vlastne rozvíjali obchod. Naozaj nad celom tomu vévodí nejaká, ale konkrétna holandská východoindská spoločnosť. To bola naozaj svojho druhu mega úspešná spoločnosť, v podstate prvá akciovka, ktorá bola na trhu. Niekedy sa uvádza jedna z prvých, ja by som kľudne povedal, že prvá, sme na začiatku 17. storočia a naozaj sa rozhodla, že na to, aby mala viacej peňazí, tak prijímala samozrejme peniaze od svojich, môžem povedať, veriteľov. No jasné, veriteľov a dokonca aj z burzy cenných papierov. Hej. Tam obligácie vydávala, hej, že tam bol živý kapitálový trh v podstate aj v tom Holandsku a potom neskôr Británii. No a vlastne oni sa rozhodli, že tam z toho môjho historického hľadiska je dôležité, alebo historického, z toho hľadiska je to, že oni vlastne nemôžeš tie peniaze vybrať. Že vlastne buď ti vyplatia dividendy, alebo môžeš ten svoj podiel predať niekomu. Hej, a to bola tá novinka, ktorá do toho času nikdy nebola, ale preto som povedal, že ťažko sa to porovná s dneškom, lebo tá východoindická spoločnosť naozaj dostala právo na všetko, na celý biznis, holandský biznis od Južnej Ameriky po Južnú Afriku. Čiže prakticky celý Indický oceán. No a vlastne ich úlohou bolo vlastne vytlačiť Portugálcov, čo sa im vlastne naozaj darilo. A keď zoberieme, že vlastne oni mali, povedzme v roku 1680-1700 mali lepšie lodstvo, jak Angličania, Francúzi, Holandia, v podstate celá Európa dokopy. Že oni operovali možno so 150 000 vojakov, no to v vtedajšej Európe nemalo. Nemalo obdobu. Takže oni v skutočnosti ovládli ten trh najmä s korením, stabilizovali ho, to bolo veľmi dôležité, lebo spočiatku, keď tam boli rôzni dobrodruhovia, tak nakúpiš, predáš, zrazu ti to tam kolíše, to nechceš, takže oni pekne krásne udržovali to, čo potrebovali. Takže toto bol naozaj, že to bol príklad toho úspechu. No tam je možno zaujímavé ešte, keď rozoberieme toto obdobie a presne tieto konglomeráty, že oni veľmi dobre škálovali, pretože našli spôsob, ako financovať tú celú flotilu. Hej, cez jednotky, desiatky, stovky, tisícky ľudí, hej, právo cez ten aj verejný, ale aj privátny kapitálový trh.
A ja ešte poviem takú zaujímavosť, že aj to, čo sa používa v podstate v private equity, dneska takzvaný ten carried interest, hej, to je odmena z úspechu, hej, pre toho investora, tak to vlastne vzniklo počas tých výprav, kde kapitán dostal 20% z hodnoty tovaru, hej, a v podstate niesol ho, preto je to carried, hej, na tej lodi. A to sa dneska akože bežne používa práve private equity, kde tí investori, ktorí dajú peniaze do nejakej investičnej príležitosti, potom odmenia toho, kto tú investičnú príležitosť realizoval a sprevádzal až do toho predaja. Takže všetko to má svoje paralely, ale keď sa teda vrátime trošku viac do tohto regiónu, že ja som si tak priebežne pozeral, že ako vlastne tu vznikali či už burzy, alebo ako sa financovali tie malé stredné podniky a treba povedať, že ten anglosaský svet prirodzene bol trošku otvorenejší, čo sa týka prístupu kapitálu. Hej. Aj čo sa týka nejakých tých výprav a prípadne zakladania nového podnikania v Amerike, v tej novej zemi. Tu v tomto našom regióne napríklad Mária Terezia založila burzu vo Viedni, to bolo myslím, že v 18. storočí, ak si to dobre pamätám, ale tam ten hlavný cieľ bol financovať vojny. Hej. To bol taký prirodzený. A potom samozrejme v neskoršej fáze rozvoj železníc napríklad. V Prahe tam tá burza vznikla v 19. storočí a tam už to malo trošku inú dynamiku. Tam už v podstate prirodzene tie veľké koncerny, myslím, že ČKD alebo Škoda, potrebovali financovať svoj rozvoj, svoje stroje, zariadenia, tú industrializáciu. A ja som sa chcel spýtať, že ako vlastne sa dostal tento spôsob rozvoja toho lokálneho hospodárstva do tohto regiónu, že odkiaľ bola Európa prepojená vtedy nejakým spôsobom a ten kapitál tiekol, alebo v podstate niekto sa inšpiroval práve týmto anglosaským svetom. Že vieš k tomuto niečo trošku povedať? No, ty si dobre povedal, že ten ten anglofónny svet je vlastne otvorený tým investíciám vzhľadom na to teda naozaj, že to britské impérium bolo obrovské. Hej, čiže vlastne na jednu stranu dobre stratia, v 18. storočí stratia Ameriku, ale majú tam stále Kanadu, je tam India, je tam Austrália, čiže naozaj tie peniaze proste plynuli hore dole a predpokladám naozaj, že tie banky mohli investovať všade možne. Francúzsko v 60. rokoch 19. storočia a 50. 60. rokov 19. storočia prešlo takou vlastnou cestou a vlastne oni dosť sa sústredili na taký finančný biznis, rentierstvo a takéto akože finančné operácie, že nie je ani obchod, ale skôr také, že zainvestujem niekde a potom z toho vyberiem peniaze. Napríklad postavím Suezský prieplav, hej, a z toho potom budem akože ryžovať. Niečo na ten spôsob. Okay. Hej. No a vlastný pohľad na to mali Nemci, ktorí takisto proste v 19. storočí tam prebehla pomerne intenzívna industrializácia a celý tento náš stredoeurópsky priestor bol v prvom rade ovplyvňovaný Nemcami. Oni tam tie konexie boli samozrejme aj na Britániu, aj na Francúzsko, ale Nemci šli na to tak by som povedal trošku svojím spôsobom, pretože dlho boli rozdrobení, hej, a vlastne nejakým spôsobom aj konkurovali a prirodzene mali proste odlišný postoj, hej, že vlastne tam Nemecko nikdy nebola nejaká koloniálna ríša veľká, hej, že proste ich motiváciou boli trošku inakšie veci. Takže to Nemecko, aby som ti odpovedal, že prichádzalo to z Nemecka, hej, že tento spôsob, pretože aj tie Čechy a celá tá Rakúska, keď hovoríme o Rakúsko-Uhorsku, čiže po roku 1867, tak celá tá rakúska časť patrila v podstate do toho nemeckého sveta, viac menej, hej. Čiže aj tieto ekonomické, povedzme, postupy, ak to tak môžem povedať, hej, prichádzali odtiaľ. No a potom to Uhorsko, to už bolo tak akože nalepené na to, že no okej, tak sme jeden štát, tak bolo to vždy také pokrivkávajúce jednooké, ale šlo to, no. To znamená, že odtiaľ vlastne pochádza taká tá prílišná koncentrovanosť na bankové financovanie? Dá sa takto povedať? Ja dúfam, že akože áno, hej, lebo naozaj tuto to všetko ovládali v 19. storočí banky. No. Tuto akože jednoznačne, hej, takže aby som ti odpovedal, že áno, v Uhorsku to bolo, že totálna diktatúra bank, veľkých bank, ktoré to všetko z Budapešti ovládali. Tak banka žije cez cykly, takže ja si myslím, že je nejakou jej povinnosťou sa starať, pokiaľ tí politici utekajú doprava doľava, hej, ja sa dokonca dosť čudujem, že dnešné korporácie a finančné inštitúcie sa držujú tak politicky, ale to je možno na iný podcast. No, ja aby som ti vysvetlil tak, že na dovysvetlenie napríklad vlastne mnohokrát v tých
dozorných radách, povedzme aj niektorých bank, sedeli politici. V prvej republike. Hej. A to vlastne v Rakúsko-Uhorsku. Takže tamto prepojenie na politiku bolo od začiatku. Možno, akože, a to boli naozaj, že tí vplyvní politici. Takže tie akože napadnutia z toho, že príliš politikarčite, boli asi objektívne. No. Hej. Ale ja neviem teda, do akej miery dnes je to prepojené, to si dovolím. To sa teda nechcem do toho. A tak ako hovoríš, asi by to bolo na iný podcast. No. Na iný podcast. Nevyjadrujú sa. Každopádne, tak ostaňme v tom Československu, v tej prvej republike, lebo ako to bolo obdobie v podstate, ktoré bolo pretkané svojím spôsobom inováciami. Hej. Jednak spalovacie motory, turbíny, elektromotory mali už takú rozmach väčší, stavali sa elektrárne práve kvôli tej elektrifikácii a myslím, že Češi boli obrovskí vývozcovia práve týchto energetických strojov, nazvime to tak, hej, aspoň čo si teda, ja som takú veľmi povrchnú históriu čítal a čo ma ako veľmi prekvapilo, že v tej Českej republike, v tom Československu od tej prvej svetovej vojne bolo veľmi košaté a je to také malé a stredné podnikanie. Hej? A ako sa vtedy financovali inovácie? Ako vlastne tie veľké konglomeráty získavali prostriedky a vlastne pomáhali svojmu rozvoju a ako tie menšie a malé stredné podniky? No, keď hovoríš o tých inováciách, tak mňa automaticky napadne Baťa. Hej, že proste keď povieš 20. roky, ale on samozrejme pôsobil už ešte počas prvej svetovej vojny, pred prvou svetovou vojnou, tak on naozaj bol sám osobne študovať tie inovácie Forda, hej, tie montážne linky, ale tie automatizované montážne linky a tak ďalej a proste priniesol tieto nové postupy. A celkovo v 20. rokoch nebude to len Baťa, ako keby to sem prichádza. Hej, že tak sa to vyslovene rozvíja. Samozrejme, akože bolo to na tom, keď sa rozprávame o tých veľkých podnikoch, tak mnohé z nich samozrejme boli napojené aj na zahraničný kapitál. Hej, keď povieme najväčší podnik na Slovensku bol Dynamit Nobel, čiže dnešný Istrochem. Áno, je to Istrochem? Je to Istrochem, hej? Istrochem, no. Ale vlastne to bolo v nemeckých rukách. Takže odtiaľ zase prichádzali inovácie, napríklad. Hej, to je jedna z ďalších možností. A potom tu v skutočnosti boli aj také... Štát sa staral, alebo chcel sa aspoň starať, aj keď to bolo skôr tak v plienkach, že mohol si proste prejsť nejakými školeniami, mohol si prejsť proste nejakými akože takto to robiť, skôr manažersky, hej, ale mal aj takéto akože programy, že proste robte niečo podobné. Ale teda v prvom rade to bolo na tých firmách, či budú inovovať, no, alebo či budú zavádzať tie inovácie, tak by som povedal. To znamená, že tie veľké konglomeráty v Čechách a na Slovensku, v Československu boli čiastočne sa financovali zahraničnými kapitálom, zahraničnými bankami. A čo tie stredné firmy a malé stredné? Ja pamätám, že sme sa bavili o značkách, ktoré aj dneska si myslím, že veľa ľudí stále pozná. Klavír Petrov, čokoládovne Orion, síce už dneska súčasť nejakého veľkého medzinárodného tiež koncernu, alebo výrobca ten tradičný tých ceruzej Kohinor. To boli ako svetoznáme firmy, aj napriek tomu, že to neboli obrovské firmy na vtedajšie pomery. Postupne rástli. Hej, ten Kohinor je najstarší, to je ešte koniec 18. storočia. Nebola to úplne pôvodne česká firma, myslím, že vznikla po Viedni. On sa potom presťahovala do Čiech a myslím si, že je jeden z prvých vôbec celosvetovo, ktorí si zaregistrovali obrazové logo toho slona. A no, oni samozrejme vyrábali aj všetky tie tri firmy, ktoré si povedal, aj okrem teraz výnimkov tohoto Orionu, lebo tí išli naozaj od piky a postupne naozaj začali v garáži. To bol startup, hej? To bol vyslovene startup. To bol startup, ktorý sa postupne naozaj veľmi rozšíril, hej, že väčšina ľudí si myslí, že Orion je spojený s tou hviezdou, ale vlastne sú to akože orientálne cukrovinky, čiže je to od Orientu, nie od Orionu, hej, čiže, ale teda normálne dvaja manželský pár cukrárov, ktorí to proste rozbehli a postupne vytvorili akože sieť pobočiek. Neriešim, že čo bude po roku 1945, respektíve 1948, kedy znárodnia. To už samozrejme nemusíme riešiť. A teda akože išli od piky
Čo sa týka toho Petrofa, tak to zase išli takým spôsobom, že začali vyrábať klavíry, ale práve v tých 20-30 rokoch sa sústredili skôr na také, nechcem to nazvať syntetizátory, ale proste špecifický druh. Okay. Nie syntetizátor, ale ani orgán, neviem presne ako to volá, proste niečo, do čoho ide aj prúd. Hej? A im to naozaj vychádzalo, povyhrávali viaceré medzinárodné súťaže a naozaj sa sústredili na to, ale vlastne ich portfólio bolo pomerne široké a tak ako hovoríš, bola to celosvetovo známa firma. Máme tu, ja neviem, toto sú vlastne všetko väčšinou české firmy, máme tu Crystal Tune, hej, naozaj to bolo také. V tom nemeckom pohraničí bolo množstvo sklárskych firiem a táto bola asi najznámejšia. Máme tu motorky Java, hej, jasné, tiež, neviem, či ti to niečo povie, ale malé nože Mikov, boli také rybičky. Dobre. A z tých slovenských by bola asi Rona, Lednické rovné, tak tá naozaj prežila všetky tie turbulencie a je to podľa mňa akože dobrý príklad. Čiže toto boli firmy, ktoré naozaj samozrejme, okrem Škodovky a tých veľkých, to akože, jasné. Ty si hovoril, že vlastne, ja by som ešte rád tak akože poupravil jednu svoju predošlú odpoveď, že vlastne po rozpade Rakúska-Uhorska došlo akože veľkej nacionalizácii priemyslu, že prišiel tam ten československý kapitál a vlastne naozaj ich zaujímalo, aby tie nosné veci boli ich. Ale tá dynamitka, alebo teda ten Dynamit Nobel, to bola ako výnimka. Že vlastne tam to ostávalo v nemeckých rukách. A potom ostatné zbrojovky ako nápováži, ktoré budú vznikať v 30 rokoch, tak tam samozrejme bude musieť mať štát peniaze, lebo to bolo strategické. Jasné. Keď bude kríza. No. To znamená, že vlastníctvo československé si povedal, hej, že domáce. Áno, akože nacionalizované. A jak sa v podstate k tomu vlastníctvu stavali tí zakladatelia? Oni ako si vyberali, že od koho si zoberú kapitál, alebo ako to vlastne celé fungovalo? Hej, napríklad ten Orion, ja si pamätám, že som videl obligácie Orionu, oni vydávali dlhopisy, všetky to firmy stredné financovali už banky, tie menšie, to sa ešte k tomu dostaneme, ale ako prebieha vlastne taká transformácia, že máš Rakúsko-Uhorsko, to sa postupne rozpadne, vznikne prvá svetová vojna a potom prvá republika vznikne a čo sa tam dialo? Vieš, Orion vznikne priamo, akože povedali sme garážová firma, ktorá proste akože vznikne už za prvej republiky a tam vlastne žiaden mali šťastie, hej, naozaj to, že tie cukrovinky boli populárne a proste išli. Ale čo produkt, je to produkt, hej, jasné, a značka sa stala známou a mali šťastie aj teda po 90. Ale dobre, to je druhá vec. Ale keď sa rozprávame o týchto veľkých podnikoch, hej, to znamená môžeme sa kľudne baviť o tej Škodovke alebo zbrojovke a podobne, tak tam naozaj ten štát v tom roku 1919-20 jednoducho musel proste vstúpiť tým spôsobom, že vlastne tie akcie prešli do rúk toho českého kapitálu. Hej. Jednoducho to bol strategický záujem. Dialo sa to vo všetkých týchto štátoch po rozpade Rakúska-Uhorska. Muselo sa to diať. Bolo to ruka v ruke, dajme tomu s menovou reformou, hej, čiže tie veci s nostrifikáciou. Čiže tam akože tých vecí bolo viacero. Opakujem, existovali proste výnimky, kde ten zahraničný kapitál ostál, ale akože väčšinou takto. No. Zaujímavé. A ešte keď sa dostaneme bližšie k tomu financovania menších firiem, hej, boli také väčšie a stredné, tak ako sa financovali, čo ja viem, napríklad rolnícke družstvá, alebo tie také maličké spoločnosti, hej, ktoré žili vtedy tiež v relatívne dynamickom prostredí, však bola veľká hospodárska kríza, hej, že ako vlastne oni získavali zdroje na svoj pracovný kapitál napríklad? No, keď hovoríš, dajme tomu, že takéto malé, tak oni sa častokrát proste mali nejaké spoločné pokladnice, dajme tomu, a vlastne oni do toho vrazili tých málo peňazí, čo mali a navzájom si potom v prípade, povedal si v prípade krízy, to ťažko, ale teda v prípade nejakej extrémnej situácie si pomáhali. A naozaj máme tu na Slovensku špeciálne, je tu ukážka toho, že takýchto spoločných vecí bol veľký nárast v 30 rokov. Myslím, že 74 takýchto podobných spotrebných družstiev, alebo družstiev bolo. Družstiev, Hej. Čiže
oni si naozaj akože pomáhali, ale to nebola akože to bola forma skôr také pomoci. Keď, tak ako si povedal, že povedzme od toho roku 1929, ale v Československu najmä po roku 1933 naozaj nastala tá hospodárska kríza, tak oni museli si nejakým spôsobom takto pomáhať. Najmä na to, aby prežili, hej. Čiže pospájali sa častokrát a pomáhali si takýmto spôsobom. A čo tie kampeličky české? Vieš o tom niečo? Nie, hej, no toto je niečo, čo si pozrieme v ďalších dieloch, pretože to už sú tie konkrétne formy toho financovania. Ja som tam ináč čítal, že sa využíval niečo ako revolvingový kredit. Že to mi musíš vysvetliť. To boli skupiny ľudí, ktorí šetrili si spolu peniaze a potom spolu aj požičiavali. Okay. Hej, revolvingovo. To znamená, že požičali na, zásoby a keď tá firma vypredala tie zásoby, tak sa tie peniaze zase vrátili. Hej, to je v podstate to, čo dneska robia banky. Akurát, že v tom období a treba si povedať, že to bolo obdobie, keď tie menšie firmy naozaj boli veľmi zraniteľné práve kvôli tej hospodárskej kríze, tak do veľkej miery tie banky chceli extrémne silné zábezpeky. Hej, osobné ručenia, hej, všetky majetky a nie všetci mali na to v podstate dostatočne veľa majetku. No, ono toto ja čo skôr hovorím o takých veciach, že si spoločne postavili, dajme tomu za tie peniaze nejakú sípku. Alebo nejakú... Potom ju zdieľali, hej? Áno, potom ju zdieľali, hej. Alebo veľmi dôležité, tak ako dneska máš vlastne prípojku na diaľnici, tak si mal proste železničnú vlečku, hej, že proste len stačilo urobiť akože odbočku k ním a to sa vyfinancovalo z toho a vlastne všetci na tom rýžovali nejakým spôsobom. Čiže taká skôr spoločná investícia, aj keď tých peňazí bolo naozaj málo. A keď už hovoríme, že bolo málo peňazí, ešte jednu takú vec, kým sa presunieme k paralelám s dnešným časom, že už len vtedy medzi Českom a Slovenskom boli priepastné ekonomické a povedzme si otvorene aj vzdelanostné rozdiely. A určite, áno. Aby sme si naliali čisté vína. Vieš o nejakých konkrétnych opatreniach, čo vlastne tá československá vláda vtedy v Prahe robila na to, aby ten zaostalejší slovenský región sa pozviechal ekonomicky? Ekonomicky. Alebo aj čo sa týka štruktúry firiem a podnikania. Viem, že tu bolo veľa firiem ešte z Rakúsko-Uhorska, z Viedne, veľa vinárov, ktorí v podstate tu potom ostali na Slovensku a usídlili sa tu. Ale ako vlastne fungovala vtedy tá lokálna ekonomika v tých dvoch rozdielnych krajinách? No, na spočiatku to bol naozaj veľký problém. Zober si, že niekedy existovali, v niektorých prípadoch existovali aj iné jednotky. Takže to všetko bolo treba unifikovať. Normálne existovalo ministerstvo unifikácií, kde sa všetky tieto veci zjednocovali a ten proces trval proste roky. Ministerstvo unifikácií. Wow, Okrem iného, ale bolo teda ministerstvo unifikácií, ktoré teda malo unifikovať tie jednotlivé systémy. Ty si musíš uvedomiť, že v Rakúsku a v Uhorsku existovali úplne iné zákony. Tie dve krajiny proste spájali v podstate len 4 veci. Ministerstvo financií, ministerstvo zahraničia a ministerstvo obrany a panovník. Nič viac. To znamená, že tu platili rôzne zákony. Je to... Zároveň sa stala taká vec na Slovensku, že mnoho pôvodne maďarských firiem zobralo stroje a jednoducho technológie ľudí a odišli. Takže ešte o to bolo horšie, že naozaj na Slovensku prirodzene tu bolo slabšie prostredie a ešte o toto bolo chudobnejšie. Takže, tak ako si povedal, Slovensko bolo podstatne menej akože, prispievalo do toho spoločného balíku, ale bralo nepomerne viacej. Čiže vyprodukovali, vymýšľam si, 13% a brali 22%. To skoro ako my v Európskej únii dneska. Však ideálne. No a vlastne... Pozdravujeme nemeckých daňových poplatníkov. Áno, ale tak však to je dočasné. Aj tam to bolo chápané, že to je dočasné. Samozrejme, Česi hovorili, že na Slovensko sa dopláca. A teda, keď hovoríš o tých konkrétnych veciach, prišlo to hlavne v 30. rokoch, kedy sa naozaj z mráka na Československom zahranično-politicky sa Hitler vyhráža vojnou a tak ďalej. Jednoducho je potrebné stavať zbrojovky a tie mali byť jednoznačne na Slovensku. Takže aj českým firmám bolo povedané, zainvestujete na Slovensku, budete mať daňové úľavy.
Respektíve budete proste mať nejaké pozitíva, nejaké benefity. Zároveň sa tu začalo elektrifikovať, čiže začala sa pomaličky budovať Gláská kaskada. Jasné, sú to všetko štátne zásahy, ale tým aj to pomáhalo aj tým lokálnym biznisom. Začali sa stavať pevnosti proste na hraniciach. Naozaj to západné Slovensko bolo dôležité. Bratislavu treba obrať napríklad, hej. Takže toto boli také príklady, ako to ten štát naozaj podporoval. No a to ma privádza ešte aj k otázke, že či sa slovenské firmy inšpirovali tými českými, alebo vieš, nejaké príklady pozrieť, alebo to musíme potom trošku forenzne sa na to pozrieť. Asi by to chcelo akože tak rozoberať, lebo naozaj ja by som ti takto povedal. Na začiatku všetko, čo bolo zdravé, Česi kúpili. Tak sa to tak akože, som to tak teraz veľmi zovšeobecnil, ale hej. Však toto není úplne, že profesionálny, áno, odborný podcast. Určite ma niekto chytí. Voľná diskusia. No a tým pádom vlastne tie slabšie veci naozaj skrachovali a tá nezamestnanosť a vysťahovalectvo a tak ďalej tu bolo akože pomerne veľké. No a také akože skutočné by som povedal, taký akože reálny nárast prichádza až koncom 30. rokov a tam končí Československá republika. Yep. Takže vlastne tie dáta určite sú a určite sa do nich na budúce pozrieme, akože nejak tak konkrétnejšie, ale akože dosť ťažko sa odpora na prvú. Hej. Dobre, aby sme si to nejako zhrnili. Hej, dneska v podstate Európa zápasí s relatívne rozdrobeným vnútorným trhom. My máme síce jednotný trh, ale na konci dňa stále obrovské bariéry existujú medzi tými krajinami. Myslím, že podobné to bolo aj v tej minulosti, kde práve ešte, to je veľmi zaujímavé, že tam bolo to ministerstvo, jak si to nazval? Unifikácie, hej. Dneska máme Európsku komisiu, ktorá sa snaží unifikovať tie trhy a búrať tie bariéry. A rovnako sa často diskutuje práve o tej únii kapitálových trhov v minulosti, teraz sa to volá Savings and Investment Union, hej, ktorá má rozpohybovať ten kapitál cez hranice, hej, aby mohli Slováci investovať do švédskych firiem a Portugálci do nemeckých, keď to máme trošku pritiahnuť za vlasy. No a čo ma tiež zaujalo je, že si tie menšie a stredné firmy pomáhali a vytvárali si tie také skupiny, tie také družstvá, respektíve a týmto spôsobom zdieľali nejaké kapitálové výdavky, hej, ak si spomínal tú SIPku, alebo si šetrili a financovali tým jednotlivých členov podľa potreby. A dneska sa to deje v podstate svojím spôsobom tiež a ja sa teším na to, že sa na toto v tej ďalšej sérii pozrieme viacej do detailu a v konkrétnych, nazvime to, prípadových štúdiách. Okay. A čo by som sa ťa možno ale na záver spýtal, že čo si myslíš, že je choroba Európy teraz? Hej, keď sa na to pozrieš z toho historického hľadiska. Bavili sme sa na začiatku, že tam boli úspešné firmy, známe, ovládali v podstate čiastočne svetovú ekonomiku a boli postavené práve aj na tej internacionalizácii svojím spôsobom, hej, a na tých kapitálových trhoch. Jednoznačne to boli národné spoločnosti, tam nemáme o čom. Hej. A prečo to dneska už až tak nie? Tak tá zákerná otázka na záver. Konkurencia sa zvýšila. Vieš, predstav si, že by sa Európa zjednotila, dajme tomu, za Habsburgovcov v 17. storočí, že by bola 30-ročná vojna, že by sa, dajme tomu, Habsburgovcom podarilo zjednotiť celú Európu, alebo aspoň jej veľkú časť. A že vlastne už vtedy by sa zrušili nejaké vnútorné clá, hej, medzi krajinami. To, čo sa podarilo Európe v Schengene, to sme v 90. rokoch. Alebo dobre, keby sme zobrali západnú Európu, tak tam sa to podarilo skôr. Hej. No. Ale teda náš najväčší problém bol, hej, že sme sa tu proste sekali po hlave. Že sa Nemci s Francúzmi a ja neviem kto, všetci každý s každým, hej, a proste. Takže nám trvalo 1000 rokov, kým sme sa zjednotili a ja stále tvrdím, že ešte potrebujeme nejaký spôsob, nejaký istý čas, aby to nejakým spôsobom dokvasilo, ale ja som vždycky optimista v tomto a vidím tam proste akože progres, že tu obrovské množstvo mozgov, ktoré dokáže proste nejak konkurovať. Hej? Len sa proste musíme chytiť. Tak ako si povedal, candle in the wind, už držať jednu čiaru. No. Nemám na to konkrétnu odpoveď, ale ja to akože vidím pozitívne. No fajn, lebo keby sme to videli negatívne, nemusíme ani robiť podcasty, nie? Áno, to je pravda. Ináč by sme sa zaradili do tej skupiny tých. Tak ale však sú takí, že budeme disovať. No.
No nič, každopádne ja si myslím, že to búranie hraníc je jednou z kritickou úlohou, ktorá momentálne v Európe musí nejakým spôsobom ďalej pokračovať a takisto búranie tých hraníc pre ten pohyb kapitálu a aj mobilizácia toho domáceho. To je v princípe to, čo my v Crowdberry sa už 10. rokom snažíme robiť, to znamená mobilizovať ten domáci kapitál tých domácich firiem, pretože ten kapitál zo zahraničia neprichádza. A má na to svoje dôvody. Má na to svoje dôvody, môžeme sa zase ďalším podcastom venovať, prečo to tak je. Ale keď si pozrieme, ak sme sa aj bavili, v tom Československu, tak tam to domáce vlastníctvo a tá mobilizácia domáceho kapitálu, čiže do tých veľkých firiem cez burzu a cez tie emisie dlhopisov a do tých stredných firiem cez tie práve tie také skôr skupinové financovania, tu stále bolo a myslím si, že je aj veľmi dôležité, aby sme preklenuli to spájanie a to pomyselné búranie tých hraníc, kým sa nám podarí v tej našej Európe sa zjednotiť touto domácou jednotou. Takže budem sa tešiť na ďalšiu našu epizódu Investori a musíme si to do detailu prebrať, že čomu sa konkrétne budeme venovať, aby to boli rukolapné case studies, pretože si myslím, že naozaj ich je veľmi veľa zaujímavých a budem teda rád, keď sa uvidíme čoskoro znovu. A ja. Tak ďakujem za tvoj čas a optimisticky mysleť aj ďalej. Ďakujem za pozvanie. Tak pekný deň.